dámy a pani, ja vám pri tejto úplne zaujímavej hre, tak toto mi celkom ide, no dúfam, nám to ide lepšie, samozrejme, no, ja vám to iba preto, že, neviem to iba preto, že som odber, čo, jau, ešte dajte, nie, ninja, sek, huja, ninja, what, ninja. Tak toto mi fakt ide. Toto sa mi páči. Hopa. Presne. Au, dobre, moje nohy skončí v plameňoch, bohužiaľ. Jej. Ninja. Jo, dobre, tak už som majú opravený, ako tak, moja ruka. Au, to popúháva. Horí. Ninja. Za 20 týchto, čo už, ako na, what? Do 20? Či, ja 20? Čo mať menej? Challenge complete? Aha, si to len tak na zberanie prachov. No, krásy. Čo bolo tak, pustím. Divers, hej, vôbec sa nepoznám. Ježiš, no, tak toto aspoň šok. No. Počkaj. Ja tam nikde nedojdem? No tak, chlapci. Napríklad sa tamto Serap Divers, hej. Tak no, a skúšme to ešte raz, no mám iba 2 minúty. 2 minúty? Už som 2 minúty, ty kokos? To on došiel ďaleko. No ukáž. Aha, to je furt taká marka. No ukáž. Musíme to bez zranenia a skúšame to prejsť, čo je najviac. Úplne, že na busa. Dobre. Neviem, že keby som toto mal robiť so sebou, že som tam ja, preto sa zraňuje v realite, tak neviem, že som to asi chcel robiť, pretože to by som bol zdávať. No, to tá hra určite ukazuje, pretože možno to nejde niekedy. Ježiš, neznám, že zbierať malé človeky, koľko sa už musíš koľko. Ninja shop. Ježiš, ono tak. To bola oprava! Nemožné! Tak ako čo ma postaviť zbierať? Už ukážem. Dobre, 15, to mi nasvetí čo? Dobre. Oprava! Áno, mám sme celý. Koľko som dobre, ozaj hard, lebo teraz človek vôbec nekvita. Dobre. Tak ako sa popatrí z pravých okolností. Čo? Ja si myslím, že ma to trafí. To bolo trošku divné.